Čaute dronisti. DJáci prednedávnom vyšli s veľmi zaujímavým updateom, alebo dá sa povedať upgradeom, no to je v podstate jedno, jak to nazveme, pre ovládače RC2. Je to myslím, že len pre RC2, pretože som to nainštaloval aj do RC-čkového ovládača. RC-čkový to je ten, čo je k Mavicom, R3, Mini, 3, myslím, nejsom si úplne istý, ale to je skrátka ten bez tých anténiek. RC2 má antenky, takže nainštaloval som si tento update do tohoto RC-čkového Mavicového skrátka ovládača. Tam ten update nefunguje tak ako na tej RC2, ale na tej RC2 funguje. A o čo sa teda jedná, aby som sa konečne teda dostal k veci? Jedná sa o to, že v tom ovládači je teraz zabudovaný priamo simulátor letu, čo je úplne pecková vec pre hlavne tých, ktorí začínajú s lietaním, lebo je to veľmi, dá sa povedať, verné tomu, alebo zodpovedá to tomu lietaniu vlastne v teréne. No, čo sa týka tých N-kových alebo iných ovládačov, neviem, či to tam majú tieto ovládače zabudované. Skôr si myslím, že nie, pretože toto sa mi zdá, že tento update alebo tento simulátor súvisí s vydaním nového drona Mavic 4, pretože ten simulátor má vlastne zabudovaný ako model Mavic 4. Nemusíte sa toho obávať, pretože tie základné funkcie v podstate, ktoré na tom trénujete, sú presne také isté, ako sú na miničku a podobne, čiže ovládanie páčiek, kamery, foťaku, aj tie zobrazovacie údaje sú de facto presne tie isté. A ide o to naučiť sa týmto simulátorom práve ovládať tieto funkcie a orientovať sa na tom displeji, a to je presne to isté. Ale mám pocit, že to teda funguje, teda má to súvis s tou Mavic 4, pretože vlastne v nejakých tých verziách, ktoré sa predávajú na trhu, tá sada Mavic 4 je ovládaná RC2. Takže práve preto si myslím, že je to pre tieto ovládače robené. Ak to bude aj v nejakých iných ovládačoch, ak ste sa stretli s tým, že sa to dá nastaviť alebo spustiť aj v iných ovládačoch, dajte do komentov. Mne sa to v tomto nepodarilo. Môže sa tam stať ešte jedna taká vec. Som si všimol niekde v diskusiách, že to niekomu nešlo. Nešlo mu to preto, že v tom ovládači nemal SD kartu. Keď ju tam dal, tak skrátka tie dáta sa musia na niečo nahrať a asi sú pomerne dosť veľké, takže to potrebuje nejaký slušný úložný priestor. Po vložení tej SD karty tak sa to spustilo vraj tomu dotyčnému. No, ja som na tom RC-čkovom skúšal kartu aj bez karty, aj všeličo, na tom sa mi to nespustilo. Ale na tej RC2 to teda išlo. No a musím povedať, že som bol veľmi prekvapený, ako to bolo celé, alebo akým spôsobom to je spracované vlastne, však tuto na tej obrazovke to vidíte. Takže vás to prevedie úplne od začiatku jednotlivými ovládacími prvkami, čo sa s tým dá robiť, ako naštartovať, ako ísť dopredu a všetky tieto podrobné veci. Tak si to tam najskôr otestujete. Je tam aj dokonca nejaký postup vlastne v tom, že je tam nejaký basic, kde vlastne prejdete si nejakým levelom a potom vás to pustí do ďalšieho levelu. Musím povedať, že ja som sa do ďalšieho levelu nedostal. Neviem prečo, prešiel som všetkým, čo to odo mňa chcelo v tom basic leveli, a aj keď som to urobil, tak tie ostatné veci mi toho neodomklo. Neviem prečo, asi som amatér, ale skrátka musím sa to ešte naučiť. Takže ak by ste vedeli, akým spôsobom sa dostať do tých ďalších levelov, tak mi to tam napíšte, prosím vás, rád sa poučím aj ja, že ako. Ale v každom prípade je tam aj možnosť alebo respektíve zapnúť si takú možnosť, že si tam môžete zalietať aj keď nemáte odomknuté tie ostatné, tak v tom základnom leveli. Neviem, čo je v tých ďalších úrovniach,
ale aj v tom základnom leveli je možné, je tam nejaká časť mesta, ako je tu vidieť, kde si môžete sa vyblbnúť v tom, lietať okolo budov, medzi budovami, na nejakom ihrisku, prelietanie cez nejaké otvory, ako dá sa povedať s FPVčkami, s dronmi. A v podstate simuluje to vlastne všetko, dokonca jednak aj blízkosť prekážek to simuluje a jednak to simuluje aj stratu signálu, keď zaletíte niekde za budovu alebo týmto spôsobom, tak vám to ukáže, že nemá signál a podobne. Veľmi, veľmi je to dobré. Je dobré si vyskúšať napríklad aj tú funkciu sledovania vlastne tých bezpečnostných kamier, cez ktoré sa môžete pozerať doľava, doprava, kam ten dron letí a vlastne aj vďaka tomuto programu alebo tomuto simulátoru sa môžete naučiť pracovať aj s touto veľmi zaujímavou funkciou. A musím povedať, že som sa aj ja sám celkom vyblbol na tom, pretože je to vec, kde si môžete naozaj dovoliť hocičo a drona nerozbijete. Ale skúsil som si aj takú vec, že som si vypol aj ochranné vlastne tieto protinárazové kamery a buchol som tam do niečoho, chcel som vedieť, čo sa stane, alebo som sa skrátka netrafil do jednej diery, tak to krásne padlo a ten program vám pekne potom ukáže, čo sa vlastne stalo, ako ste leteli, prehraje vám ten záznam posledných pár sekúnd, aby ste videli vlastne, kde sa stala chyba. Takže za mňa veľmi, veľmi zaujímavá vec a pre začínajúcich dronistov úplne fantastické, že nemusíte chodiť niekde po poli a trénovať a ničiť baterky na vlastnom drone na to, aby ste sa naučili vlastne s tým dronom lietať. Je to v podstate priamo v tom, a keď je vonku zlé počasie a lietať nemôžete, tak stačí vám pustiť si ovládač. Nemusíte vlastne zapínať ani dron, stačí len na tom ovládači si kliknúť na tú funkciu simulátor a môžete sa celý večer s tým zabávať. Ja si myslím, za mňa veľmi podarená a veľmi užitočná vec. Vďaka tomuto je dôležité hlavne si osvojiť pohyb tých kníplov, aby ste nad tým nemuseli rozmýšľať, akým spôsobom s tým hýbať a ovládať ten dron intuitívne. A samozrejme, vlastne keď budete mať už intuitívne to ovládanie, tak potom, keď nad tým nerozmýšľate, tak máte viac času na to, aby ste vedeli viacej, lepšie sledovať ten displej a údaje, ktoré máte pomocné na tom displeji. Takže za mňa vynikajúce a verím tomu, že aj toto nám pomôže lietať zasa lepšie a bez stresov.